Príjemný, pekný deň prajem, milí diváci, poprípade poslucháči, ktorí to budú počúvať na nejakých streamovacích službách. Vítam vás pri dnešnom podcaste, kde si pozývame ľudí, ktorí, tak skromne povedané, sú viac menej v pozadí. Nie vždy ich vidíte na televíznych obrazovkách alebo rozhlasových reláciách. Občas áno, ale nie tak ako tí vrcholoví politickí matadori. A to nás práve zaujíma a preto si pozývame takýchto hostí, aby sme sa dozvedeli, čo sa deje aj v zákulisí. No a dnes je vzácnym hosťom pán Braňo Ondruš. Pekný deň prajem. Ďakujem pekne aj vám, pekný deň a samozrejme aj poslucháčom alebo divákom. No, pán Ondruš, ja začnem teda asi úplne od piky. Vy ste sa rozhodol kandidovať do Európskeho parlamentu. Áno. Takže moja prvá otázka zvedavá je na motiváciu. Teda, samozrejme okrem tej finančnej, pretože vieme, že európski poslanci majú dobré platy, ale predpokladám, že nebola to jediná vec, ktorá vás prijímala k tomu, aby ste sa rozhodol teda ako opustiť, povedzme, tú štátnu správu, v ktorej pracujete dlho a stať sa poslancom Európarlamentu. Viete čo, začnem odzadu, od toho platu. Ja mám vlastne taký zvláštny priebeh môjho kariérneho života, že ja vlastne posledných zhruba 25 rokov som pravidelne fungoval tak, že som striedal niekoľko rokov v politike, alebo teda v nejakých politických alebo vysokých štátnych funkciách s prácou v súkromnom sektore. Najskôr to boli médiá, potom zase v inej oblasti. Takže napríklad uplynulé 4 roky, v tom období 2020-2023 som pracoval dokonca nielen mimo politiky, ale aj mimo Slovenskej republiky. Pracoval som externe, nazvem to, v službách Európskej komisie a pôsobil som predovšetkým v krajinách Západného Balkánu, ako boli Srbsko, Čierna Hora, Severné Macedónsko a trochu aj mimo tohto regiónu v Gruzínsku ako poradca pre realizáciu nejakých reforiem v oblasti najmä v oblasti zamestnanosti mladých ľudí alebo stredného odborného vzdelávania, celoživotného vzdelávania, čo sa týka rekvalifikačných kurzov a podobne. No a vlastne pôsobil som ako jednoducho taký nezávislý odborník pre túto oblasť. No a musím vám povedať, že pokiaľ ide o plat, tak som zarábal zhruba toľko, možno ešte dokonca o čosi lepšie, ako zarábajú poslanci Európskeho parlamentu. Takže musím povedať, že ja som vždy mal takto, jednu motiváciu poviem tak trošku v úvodzovkách vtipne a druhú tak celkom vážne. Vždy som mal dve motivácie, prečo som takto preskakoval z politiky mimo politiky, z politiky mimo politiky. Dobre, tá vážna bola, že vždy som po nejakom čase, napríklad najneskôr vždy po 2 volebných obdobiach, pochopil, že je veľmi užitočné vystúpiť aspoň na pár rokov z toho politického kolotoča a pozrieť sa na svet z iného pohľadu. A musím povedať, že aj tie uplynulé 4 roky mi veľmi pomohli, pretože po 8 rokoch funkcie štátneho tajomníka som cítil, že žijem tak trošku v nejakej bubline a potrebujem sa na veci pozrieť aj z inej stránky. A naozaj mi to z tohto hľadiska pomohlo pochopiť aj niektoré veci, ktoré som predtým nechápal, alebo pochopiť, aké chyby som robil, čo som vtedy nevedel odhadnúť. No a zároveň teda vždy som si hovoril, že idem si zase teraz dobre zarobiť mimo politiky, aby som potom zase mohol ísť do politiky robiť za polovičný príjem, čo teda sa mi teraz stalo, keď som išiel zase robiť štátneho tajomníka. No ale tým vlastne nadväzujem aj na tú motiváciu, prečo teda kandidujem do Európskeho parlamentu. Keď som sa stal v roku 2010 poslancom Národnej rady, tak pracoval som v 2 výboroch. Tým jedným bol výbor pre sociálne veci a tým druhým výbor pre európske záležitosti. A vlastne aj krátko predtým, už som 2 roky robil na úrade vlády, som sa s európskymi záležitosťami stretával a veľmi málo, ale tak aspoň občas aj ako novinár. Ale potom od toho roku 2010 som sa začal európskymi záležitosťami zaoberať už ako taký hlavný biznis, alebo teda súčasť mojej hlavnej práce, čo pokračovalo potom od roku 2012, keď som sa stal štátnym tajomníkom a v mojom portfóliu boli aj európske záležitosti. No a tie uplynulé 4 roky
som sa zase dostal akoby dovnútra tých európskych štruktúr. Takže predtým 8 rokov som bol v tých politických rozhodovacích štruktúrach EÚ a teraz 4 roky skôr ako pracovník tých európskych štruktúr. Takže som mal aj taký pohľad z vrchu, aj teraz taký pohľad zo spodu. No a musím povedať, že vlastne zmes týchto skúseností a tých znalostí, ktoré som popri tom nadobudol, kontaktov, ktoré som popri tom získal, ma vedie k tomu, že si myslím, že v Európskej únii je veľa dobrého a užitočného, čo ale možno nie vždy dostatočne využívame. Ale takisto v Európskej únii a v tých inštitúciách Európskej únie je aj veľa toho, čo podľa mňa degradovalo a čo jednoducho treba napraviť. A to, čo som pochopil a čo ma najviac rozčulovalo tie uplynulé 4 roky bolo, keď som zisťoval, že mnohokrát tie inštitúcie Európskej únie a ľudia, ktorí v tých inštitúciách sú, sa akoby odtrhli od reality, aj dokonca od reality krajín, z ktorých pochádzajú. Lebo samozrejme tam sú ľudia z všetkých štátov EÚ, ale keď som chodil občas do toho Bruselu, ako som povedal, ja som pôsobil na tom Balkáne. A keď som chodil na konzultácie do toho Bruselu, tak skutočne som neraz mal pocit, že akoby Brusel a tie európske inštitúcie umiestnené v Bruseli alebo v Štrasburgu alebo v Luxemburgu sa stali takou bublinou. Že vlastne ja som sa rozprával s kolegami z Talianska, ale tí ľudia absolútne mi hovorili, alebo mali úplne iné pohľady, než moji kolegovia z Talianska, ktorí v Taliansku žijú. Hej? Alebo samozrejme so Slovákmi, ktorých som mal pocit, že oni na Slovensku už neboli aspoň 10 rokov, lebo rozprávali veci, ktoré vôbec neodrážali tú realitu na Slovensku. No a toto je pre mňa kľúčová motivácia pre kandidatúru do Európskeho parlamentu. Myslím si, že v Európskom parlamente musíme mať a v európskych inštitúciách vo všeobecnosti viac ľudí, ktorí sú ukotvení v jednotlivých členských štátoch, v tom prostredí, kde žijú ľudia, o ktorých potom tí predstavitelia v Bruseli rozhodujú. A toto by som chcel zmeniť. Samozrejme, však je ešte pred voľbami, to znamená, že to sa všetko uvidí. Áno, pochopiteľne. Ale ako poslanec, ja neviem, ako to úplne priznám, sa funguje v tom Európskom parlamente, v tom nejaký vhľad, taký odborný nemám, ale predsa len si predstavujem, že ako europoslanec tam ide s nejakou agendou svojou. Presne tak. Nie je odborník každý na všetko, to znamená, že kam smeruje tá vaša agenda, akože, čomu sa chcete tam venovať? Inak z tohto hľadiska nie je vôbec rozdiel medzi národným a Európskym parlamentom. Európsky parlament je úplne normálny parlament, čiže má napríklad štruktúru, že má výbory pre jednotlivé rezorty alebo pre jednotlivé oblasti a sedia tam ľudia, ktorí sú zvolení z jednotlivých členských krajín. To, čo je dôležité a čím sa aj ja chcem riadiť, je to, aby si ten európsky poslanec dostatočne rozdelil čas medzi prácu v samotnom parlamente a potom prácu v členskej krajine, kde bol zvolený. Lebo aj do Národnej rady, do nášho slovenského parlamentu, keď je niekto zvolený z Nitry, tak to neznamená, že odíde do Bratislavy a v Nitre sa objaví 2 dni do mesiaca. Jednoducho v tej Bratislave iba vtedy, keď zasadá parlament a zvyšok toho mesiaca, zvyšok toho času trávi tam, kde bol zvolený, alebo teda odkiaľ pochádza. My sme mali takého primátora, aby sme to videli v praxi, ako to vypadá. Aj máme stále, ale už nie je poslanec. Áno. Ale teda tak by to aspoň malo fungovať a ja si to takto predstavujem aj čo sa týka pôsobenia v Európskom parlamente. Nie je pravda, že poslanec Európskeho parlamentu musí stráviť 3 týždne do mesiaca alebo dokonca celé 4 týždne v mesiaci v Bruseli alebo v Štrasburgu. To nie je pravda. Ten parlament má nejaké svoje pravidelné tempo a je dostatočný čas na to, aby minimálne polovicu mesiaca strávil každý poslanec Európskeho parlamentu v tej krajine, odkiaľ pochádza. No a trošku sa nacestuje akurát. A trošku sa nacestuje, ale však veď, ako to je v poriadku. Poprvé, ako dostáva na to peniaze, tak akože nemusí ich skrbliť, ale jednoducho má ich použiť na to, na čo sú určené. A po druhé, ako chce poslanec Európskeho parlamentu zastupovať krajinu, za ktorú je zvolený, ak zrazu prestane v tej krajine reálne fungovať, reálne žiť a znamená to reálne pôsobiť. Znamená to stretávať sa s ľuďmi. Čiže ak sa ma pýtate na to, čomu sa chcem ja venovať, tak samozrejme predovšetkým tej oblasti, ktorej sa venujem už 20 rokov profesionálne. A to znamená oblasť zamestnanosti, sociálnych vecí. Ja si myslím,
že je veľmi dôležité, a to je jeden z mojich poznatkov práve z tých uplynulých 4 rokov, je veľmi dôležité, aby Európska únia oveľa viac slúžila ľuďom, než je to v súčasnosti, a to v tých dôležitých a kľúčových rozhodnutiach. A my dnes máme na európskej úrovni akoby silné agendy, napríklad, alebo teda také silné oblasti, spoločná poľnohospodárska politika, do ktorej nalievame miliardy eur. Alebo teraz sa veľa hovorí o tom pláne alebo tej stratégii Green Deal, zelená zmluva, do ktorej nalievame miliardy eur. Alebo veľa sa napríklad hovorí o zamestnanosti mladých, o kvalitnom vzdelávaní, do ktorého nalievame miliardy eur. Ale podľa môjho názoru vo všetkých týchto oblastiach, a musím povedať, že všetky tieto oblasti sa v konečnom dôsledku týkajú buď sociálnej situácie, sociálneho postavenia ľudí, alebo predovšetkým zamestnanosti ľudí, tak vo všetkých týchto oblastiach podľa môjho názoru pokrývkávame v tom, aby sme ich manažovali, riadili, aby sme tie rozhodnutia robili s ohľadom na realitu, v ktorej ľudia žijú. Jednoducho ten môj problém je, že na európskej úrovni si často kladieme nerealistické ciele, alebo kladieme si veľmi správne ciele, ale cesty k ním volíme také, že viac poškodzujú, než prinášajú riešenia. Čiže to, čomu ja sa chcem venovať, je predovšetkým taký zdravý, realistický prístup a kritické hodnotenie tých našich cieľov a hlavne tých spôsobov, ako sa k týmto cieľom chceme dostať. To znamená, že to, čo potrebujeme podľa môjho názoru viac, je vyhodnocovať dopady najmä v tej sociálnej oblasti tých politík, ktoré si volíme. Keď ste spomenul tu už tie konkrétne témy, povedzme tá spoločná poľnohospodárska politika, mňa to aj zaujalo, pretože ako amatér alebo človek z ľudu, keď to sledujem už za tých 20 rokov, tak stále vidím, že dobre, hovorilo sa, raz dobehneme tie západné krajiny, povedzme aj v tom poľnohospodárstve. Je možné v dnešnej dobe, viem, že jeden človek ako europoslanec to nezmení, ale nejakým spôsobom sa tam vytvorí nejaké nové frakcie alebo tak. Už to konečne zmeniť, aby tí naši poľnohospodári dostávali tie dotácie, čo tí francúzski a tí nemeckí. Lebo čo viem, tak stále my sme vlastne ako tí, alebo respektíve my, naši poľnohospodári, sú takí ako poľnohospodári druhej kategórie v tej Európskej únii. Samozrejme, že presne ako ste povedali, že jeden poslanec v tom veľkom Európskom parlamente, kde je vyše 700 poslancov a poslanky, nič nezmení. Ale zároveň presne ako ste povedali, dôležité je, či ten europoslanec je schopný komunikovať s ďalšími a vytvárať nejaké spojenectva pre dosahovanie tých cieľov. A to je napríklad oblasť, v ktorej ja sa cítim pomerne silný, nielen kvôli jazykovej výbave, ale predovšetkým kvôli tým mnohoročným skúsenostiam. Lebo keď na zasadaniach Európskej rady aj v súčasnosti, Rady ministrov práce a sociálnych vecí, zastupujem Slovenskú republiku, tak za tie roky od 2012 roku s tou prestávkou medzi rokmi 20 a 23 som sa musel veľa naučiť vyjednávať a hľadať spoločné stanoviská a vytvárať nejakú väčšinu pre presadzovanie našich záujmov. Takže viem, že to ide a viem, že to ide predovšetkým v prípadoch, kedy vieme argumentovať, že ten náš problém alebo naše riešenie problému sa dotýka pozitívne aj tých ostatných a prináša férové riešenia alebo teda férové prínosy aj pre iných. A napríklad, keď sa bavíme o postavení poľnohospodárov, tak to skutočne nie je len otázka Slovenskej republiky. A z tohto hľadiska vidím veľký priestor preto, aby sme, použijem teraz takéto slovo a berte ho v úvodzovkách, aby sme v Európskom parlamente dokázali vytvoriť koalíciu krajín, alebo teda poslancov a poslankyň z takých krajín, ktorých sa tento problém takisto dotýka. Viete, skutočne nie je v poriadku a nie je normálne, že si v našich obchodoch dokážete kúpiť niektoré poľnohospodárske alebo potravinárske produkty, ja neviem, napríklad syry alebo víno, z Francúzska dovezené lacnejšie, ako sú tie slovenské. Keď to majú dotované viac ako my, tak... No presne tak, lebo je jasné, áno, presne tak. Lebo je jasné, že to nemôže byť dôsledok nižších nákladov
vo Francúzsku ani menej nezarábajú, ani elektrina tam nie je lacnejšia, ja neviem, ani pesticídy, alebo teraz som použil práve tento hnusný výraz, ale ja neviem, povedzme hnojivá napríklad aj prirodzené, alebo syridlo tam určite nie je lacnejšie ako na Slovensku. Takže jednoznačne to musí byť dôsledok práve tej dotačnej politiky. A z tohto hľadiska ten Európsky parlament, ktorý si zvolíme 8. júna, bude veľmi dôležitý práve preto, že tento parlament bude mať v rukách schvaľovanie nového rozpočtu, nového 7-ročného rozpočtu Európskej únie po roku 2027, lebo Európska únia prijíma rozpočty na 7-ročnej báze, volá sa to, že viacročný finančný rámec, a prijíma tie rozpočty na tie jednotlivé politiky, čiže napríklad aj na tú spoločnú poľnohospodársku politiku. V súčasnosti nám beží obdobie rokov 21-27 a teda už v roku 2026 sa začne príprava na to nové viacročné finančné obdobie a začne sa teda príprava aj pravidiel, ako sa budú deliť prostriedky v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky. A ja osobne sa domnievam, že situácia nielen na Slovensku, ale aj v iných členských krajinách, a to dokonca aj v západoeurópskych členských krajinách, je dnes taká, že Európsky parlament bude vyzerať výrazne inak, ako vyzerá v súčasnosti, že do Európskeho parlamentu prídu oveľa kritickejší poslanci a poslankyne voči tomu, ako funguje Európska únia, čo na jednej strane bude znamenať, že bude náročnejšie diskutovať a hľadať nejaké spoločné postoje, ale zároveň to bude znamenať, že tí ľudia budú oveľa viac naklonení tomu, aby sme zmenili to, čo máme dnes, pretože som presvedčený, že tam bude oveľa viac ľudí, ktorí sa na to, čo máme dnes, pozerajú veľmi kriticky. Takže z tohto hľadiska je veľmi dôležité, aby aj za Slovensko sedeli v parlamente ľudia, ktorí majú skúsenosti s tým, ako sa tvoria rozhodnutia na pôde európskych inštitúcií a ktorí hľadajú spôsoby, ako sa dohodnúť a sú schopní hľadať spojencov pre tieto dohody. No keď by to tak dopadlo, samozrejme. Zaujíma ma ešte otázka Green Dealu, o tom sa veľmi veľa rozpráva. Je to už taký vlastne ako pojem. Málo ľudí vlastne asi z takých obyčajných, ktorí to neštudujú, vedia vlastne, že čo to znamená. Hej. Predpokladám váš postoj k tejto téme, lebo ja to trošku sledujem, priznám sa, a nie som z toho Green Dealu úplne nadšený, keď vidím, keď vyliezla tá Euro 7, či čo to bolo, jak s tým mali problémy aj odborníci, že jak sme schopní vôbec v tom Európarlamente vyrobiť niečo, čo je vlastne ako skoro nemožné, nepraktické. Mne to prípada, ako keby sa z toho Green Dealu stala proste nejaká ideológia a už sa potom ide len, že sa nepremýšľa zdravým rozumom, ale už sa len robia vlastne, to sa tak nabaluje a potom vyjde z toho, jak tá Euro 7 niečo, čo vlastne až na poslednú chvíľu oni zistia, že je hop, šup, ako volá, čo sa nám tu je, akože o čo ide? Ja si myslím, že ste to presne popísali. A keď sme sa predtým rozprávali o poľnohospodárstve, tak to má úzky súvis aj práve s tým Green Dealom, alebo teda s tou zelenou dohodou. Pretože jedna vec je, ako teda manažujeme poľnohospodárstvo v rámci Európskej únie. Ale druhý, oveľa väčší podľa mňa problém je práve spojený s tým tzv. Green Dealom a poľnohospodárstvo je na to veľmi, veľmi pochopiteľný a taký jednoducho uchopiteľný príklad. My totiž na jednej strane v rámci tých zelených cieľov, v rámci ochrany životného prostredia nútime slovenských, ale vôbec európskych poľnohospodárov dodržiavať rôzne, nazvime to také tie akože ekologické alebo pre životné prostredie prínosné pravidlá. A v princípe by som si to aj vedel predstaviť. Ale problém je, že tento prístup má nejaké náklady a nejaké dopady. Tie náklady sú pokryté neférovo, pretože my poľnohospodárom vytvárame nové povinnosti, ale v skutočnosti im nekompenzujeme náklady, ktoré sú s týmito povinnosťami spojené. A po druhé sú tie dopady. Dopadmi týchto opatrení je náročnejšia cena, teda ako nákladovo náročnejšia produkcia,
dokonca v niektorých oblastiach znížená produkcia. To znamená, že tie jednotkové náklady potom máte vyššie, lebo napríklad časť pôdy nesmiete používať nejaký čas a podobne. Hej. Ale zároveň dovolíme a búrame tzv. Obchodné bariéry a dovolíme z celého sveta k nám do Európskej únie dovážať poľnohospodársku a potravinárskú produkciu, ktorá porušuje úplne všetky štandardy a pravidlá nášho európskeho Green Dealu. Takže my na jednej strane našich producentov, a to sa týka napríklad, ste spomenali tú Euro 7, to sa týka automobility, ale to sa týka napríklad aj oceliárskeho, strojárskeho priemyslu a podobne, my našich európskych výrobcov nútime dodržiavať prísne ekologické a sociálne štandardy a potiaľto je to podľa môjho názoru v poriadku, lebo všetci chceme jesť zdravé potraviny, všetci chceme dýchať zdravý vzduch, piť čistú zdravú vodu a samozrejme chceme, aby naša pôda nebola kontaminovaná nejakými chemickými a inými svinstvami. Ale zároveň dovolíme, aby tí, ktorí na tieto pravidlá kašľú, lebo poľnohospodársku produkciu vyviezli z Európy do iných častí sveta, mohli pokojne dovážať sem potraviny, ktoré nespĺňajú žiadne z týchto pravidiel a týchto kritérií. Môžu sem dovážať potravinárske produkty, pri ktorých sa nedodržiavajú žiadne sociálne a žiadne ekologické štandardy. Ale navyše dovážame týmto spôsobom tú poľnohospodársku a potravinárskú alebo inú produkciu z opačného konca sveta s takou brutálnou uhlíkovou stopou kvôli tej doprave. Okrem toho, keď to napríklad dovážame po lodiach, tak brutálnym spôsobom, teda na lodiach, tak s brutálnym spôsobom znečisťujeme svetové oceány a svetové moria, že v konečnom dôsledku sme týmto mixom akože zelenej a obchodnej politiky spôsobili ešte väčšie škody životnému prostrediu, než keby sme ten Green Deal kvázi nemali. Lebo to, čo mne najviac pri tom Green Deale prekáža, nie sú tie ciele. Tie sú podľa mňa úplne v poriadku. Opakujem, som rozhodne za to, aby sme jedli zdravé potraviny, dýchali čistý vzduch a pili čistú vodu. Absolútne s tým súhlasím. Ale predstava, že stačí, že Euro 7, Euro 8, Euro 25 a 68 znížime emisie škodlivých plynov v Európe, bez toho, aby to isté urobil zvyšok sveta, je asi presne tak, ako keď v bazéne poviete, že cikať sa smie iba v tomto rohu. Ale to je úplný nezmysel. Hej? Vzduch neohraničíte hranicami Európskej únie. A ak sa k opatreniam, ktoré majú prispieť k zastaveniu tej negatívnej klimatickej zmeny, efektívne nepripojí aj zvyšok sveta, tak opatrenia, ktoré robíme v Európskej únii, sú úplne zbytočné. A ak navyše dovolíme tým producentom, ktorí kašľú na tie ekologické dopady svojej produkcie, bezcolne a bez dodatočných nákladov dovážať ich lacnú, kvôli tomu, že nedodržiavajú tie štandardy, ich lacnú produkciu do Európy, tak je to vyslovene škodlivé, pretože my vlastne likvidujeme tých, ktorí sú schopní a ochotní dodržiavať tie štandardy a podporujeme tých, ktorí na tie štandardy úplne kašľú. Tak na to mi nedá nenadviazať. Je teda podľa vás na čase ten Green Deal prehodnotiť a dostať ho do nejakej realistickej podoby? Príde teda nové volebné obdobie v parlamente, zasadnú noví politici, poslanci, a ktorí, akože je na čase, aby sa prestali tváriť, že ten Green Deal je proste svätý grál a pristúpili k tomu proste so zdravým rozumom a s nejakým realizmom a prehodnotili tie ciele. Určite je na čase. Alebo tie prostriedky, ciele sú tak dobré. Presne, to som chcel povedať. Určite je na čase prehodnotiť tie spôsoby. Pretože, opakujem, ciele sú úplne v poriadku. Každý z nás sa zhodne preboha, veď ako ja nepoznám človeka, ktorý by povedal, že Ježiš, chcel by som, aby tu vo vzduchu bolo viac tých škodlivých oxidov dusíka. Aké by to bolo perfektné, keď by som nevládal dýchať a zomieral na rakovinu už v 30-ke. Veď čak akože nie sme padnutí na hlavu. Toto samozrejme nikto nechce. Ale to, čo musíme prehodnotiť, je tie spôsoby,
ktorými akože ten Green Deal realizujeme a predovšetkým my musíme realisticky vyhodnotiť, či týmto spôsobom dosahujeme tie ciele. A to je môj problém. Môj problém, ktorý ja mám s Green Dealom je, že podľa mnohých analýz, ktoré dnes už máme, v skutočnosti opatreniami, ktoré v rámci Green Dealu realizujeme, nepomáhame k dosahovaniu tých cieľov. Lebo keď mi niekto napríklad povie, že poďme vo väčšej miere využiť verejné prostriedky na zateplovanie budov, poďme ľuďom dať peniaze, aby sme im znížili výdavky na energie a tým aj znížili dopyt po energiách, ktoré sa vyrábajú neekologickým spôsobom, tak poviem v poriadku. Toto je spôsob, ktorým pomôžeme bežným ľuďom, pretože im znížime náklady na vykurovanie, vytvoríme nové pracovné miesta a som za to, aby sme sa zamerali na produkciu takých materiálov, povedzme pri tom zateplovaní, ktoré sa produkujú u nás v Európskej únii. No a teraz vlastne opäť zdôrazňujem to, čo som hovoril pred chvíľou. Že my sa musíme zameriať na to, a to je skutočný Green Deal v mojich očiach, aby sme to, čo na území Európskej únie umožňuje vytvárať zisk, aby sme to mali pod kontrolou z hľadiska tých našich sociálnych a ekologických štandardov. Ja som za to, aby sme napríklad zateplovali, ale dajme si podmienku, že budeme zateplovať z materiálov, ktoré sú vyrobené u nás, ktoré sme nemuseli dovážať s obrovskou uhlíkovou stopou z Číny, alebo ja neviem ešte z ktorých krajín na opačnom konci sveta, a ktoré neboli vyrábané používajúc elektrickú energiu vyrobenú z uhlia bez akýchkoľvek ocirovacích filtrov v tých elektrárniach alebo niečo podobné. Hej? Jednoducho povedzme, že keď budeme niečo nakupovať, notabene z verejných peňazí, tak to musí spĺňať ekologické štandardy. Vôbec nemusíme vymýšľať, že či to má byť odtiaľ alebo odtiaľ, či to má byť z EÚ alebo z iných krajín sveta. Povedzme len, že keď už ideme dotovať nejakú produkciu, teda, alebo nejaké nákupy, povedzme, tých zateplovacích materiálov, tak povedzme, že ten, kto ich vyrába, musí preukázať, že ľudia, ktorí preňho pracujú, sú férovo zaplatení, pracujú vo férových pracovných podmienkach, v zdravých pracovných podmienkach a že pri tej výrobe boli dodržiavané ekologické štandardy. V tom momente máte jasné, že podporíte domácich výrobcov, lebo minimálne z hľadiska uhlíkovej stopy kvôli dovozu toho materiálu tí domáci výrobcovia prosto musia vyhrávať. Mňa ešte teda napadá tá téma elektromobility na túto tému, pretože to s tým určite súvisí. Jaký je váš názor na to? Ja keď to si pozerám a trošku sa tak o to zaujímam, tak vlastne počase zisťujeme, že výroba elektromobilu je vlastne ako nie až taká čistá, jak sa pôvodne predpokladalo, pretože sa musí ťažiť kobalt a nikel a všetky ťažké kovy, ktoré sa ťažia niekde v Argentíne alebo kde a je to veľmi neekologické. A napriek tomu tá Európska únia si vymyslela, teda ako neviem, či to platí, že od roku 35 nebudeme vyrábať len elektromobily. Váš pohľad na túto tému? Presne ste trafili klinec po hlavičke. To je prosto pre mňa úžasné, ako v Európskej únii, ako nás, európske inštitúcie, a my to často počujeme teraz aj od slovenskej opozície, nám stále hovoria, že ale robte rozhodnutia založené na faktoch, argumentoch a ich analýzach. Ale tu v Európe sme sa vrhli ako šialenci na elektromobilitu bez toho, aby sme reálne zanalizovali všetky dopady, ktoré sú s tým spojené. Ja som si pred 2 rokmi našiel jednu analýzu, čak ona je verejne dostupná, jednu analýzu, ktorú vytvorila známa inštitúcia, ktorá analyzuje, myslím sa volá Green NCAP, alebo tak nejak, ktorá analyzuje akoby dopady dopravy na životné prostredie. Oni dlhodobo testujú tú ekologickú stopu, alebo teda konkrétne tú uhlíkovú stopu pri používaní, alebo teda jednotlivých druhov dopravy a jednotlivých dopravných prostriedkov.
Pred pár rokmi, teda presne pred 2 rokmi v roku 2022, zmenili metodiku, pretože dovtedy hodnotili uhlíkovú stopu počas používania daného dopravného prostriedku. A zamerali sa na auta, aj nákladné, aj osobné auta. A dovtedy, do toho roku 2022, hodnotili uhlíkovú stopu, ktorú zanechávajú tieto dopravné prostriedky, tieto autá svojim používaním. V roku 2022 si uvedomili, že toto nie je korektný a správny spôsob a zmenili tú metodiku tak, že začali sledovať uhlíkovú stopu počas celého tzv. Životného cyklu. Áno, aj keď sa to vyrába, aj keď sa to likviduje, proste všetky tie procesy. Nie? Keď ho naštartujem a idem z bodu A do bodu B. Presne tak. No a zistili, že v skutočnosti elektroautomobily majú náskok pred dízlovými motormi iba v prípade, ak sa poprvé nevymení batéria a testovali to na 400 000 odjazdených kilometroch. Ako náhle, a aj v tom prípade, keď pozerali, že vybrali si niekoľko aut a pozerali, že teda ktoré majú akú uhlíkovú stopu za celý ten životný cyklus, tak zistili, že tá uhlíková stopa v prípade tých elektromobilov je len o 5% nižšia ako v prípade, myslím, nejaký Volkswagen s dieselovým motorom si tam vybrali. No a najhoršie na tom boli inak benzínové, bol tam nejaký Mercedes a nejaké BMWčko, myslím benzínové. Tie mali úplne najhoršiu uhlíkovú stopu. Ale ten náskok tých elektromobilov, alebo toho elektromobilu nejakých 2-3, ktoré testovali oproti tým dieselakom, bol len veľmi tesný. A aj to len v prípade, že brali do úvahy, že teda sa používa to auto 400 000 kilometrov a viac a nevymení sa batéria. Ako náhle znížili akoby ten dojazd, alebo teda to používanie toho auta na nejakých 250 000 kilometrov, a ako náhle za tú životnosť nastavili, že aspoň raz treba vymeniť batériu, tak v tom momente ten celoživotný cyklus pri elektromobiloch znamenal, že vyprodukuje sa viac CO2, viac oxidu uhličitého, než v prípade aut s dízlovým motorom. A to pritom ešte nezohľadňovali v tej metodike to, čo ste povedali, že do batérií potrebujeme rôzne drahé kovy, ktoré sú nedostatkové, ktoré v Európe mimochodom vôbec nemáme, ktorých zásoby sú mimochodom objektívne obmedzené, to nie sú obnoviteľné zdroje, a ktorých najväčšie zásoby dnes odhadujeme na dne morí. Ani nie teda niekde na pevnine, ale na dne morí. Čiže aby sme ich ťažili, tak okrem iného budeme musieť totálne zničiť faunu a flóru na dne morí, kde teda tie vzácne kovy chceme teda odkiaľ tie vzácne kovy chceme ťažiť. To znamená, že toto je, tá elektromobilita je z môjho pohľadu veľmi pekný a úplne jasný, zrozumiteľný príklad toho nezmyselného prístupu a neracionálneho, nerozumného prístupu k naplňaniu cieľov, ktoré si kladieme. V konečnom dôsledku z toho potom vyplýva, že my tie ciele vlastne vôbec nenaplníme a práve preto považujem proste ten aktuálny európsky prístup za jednoducho falošný a preto ho považujem za veľkú výzvu pre tieto eurovoľby, pretože Europarlament môže v tejto oblasti, má silné právomoci a môže v tejto oblasti prispieť k absolútnej zmene doterajšieho prístupu a napríklad ja si vôbec nemyslím, že ten rok 2035, lebo dnes to tak naozaj je, dnes máme naozaj platné pravidlá, podľa ktorých od roku 2035 prestaneme v Európskej únii vyrábať autá so spaľovacími motormi. Ja si osobne myslím, že napríklad konkrétne tento cieľ alebo tento záväzok alebo toto pravidlo rozhodne budeme musieť zmeniť, alebo minimálne budeme sa musieť pozrieť naozaj objektívne a naozaj dôsledným analytickým spôsobom, či tento cieľ skutočne prispeje k zdravšiemu životnému prostrediu. A opakujem, nielen
na teritóriu vymedzenom hranicami Európskej únie, ale globálne, pretože minimálne, pokiaľ sa bavíme o vzduchu, ale inak to isté platí aj o pôde, a aj keď sa to nezdá, alebo aj o vode, aj keď sa to na prvý pohľad nemusí zdať, všetko to jednoducho je globálna záležitosť, ktorú neviete obmedziť hranicami Európskej únie. Ďakujem za odpoveď. Tým by som takú tú našu prvú časť rozhovoru ukončil, pretože ste mi nadhodil premostenie, že sa dostaneme k tej Európskej únii ako celku. Sme tam 20 rokov. Ako by ste tých 20 rokov zhodnotili pre Slovensko, že tak dobre sme urobili, alebo zle sme urobili, alebo je to také raz tak, raz onak. Je to tak, 20 rokov je dosť dlhá doba, aby sme veľmi skratkovite si vedeli tak zabilancovať. Kde sme? Čo nám to dalo? Ak by som mal odpovedať jednou vetou, tak určite odpoviem, že som aj dnes spokojný so svojím rozhodnutím, že som v referende o vstupe do Európskej únie hlasoval za vstup do Európskej únie. Som presvedčený, že Slovensko by na tom dnes bolo vo všetkých ohľadoch rozhodne horšie, dokonca by som povedal výrazne horšie, ak by sme pred 20 rokmi do Európskej únie nevstúpili. Okrem iného, ak by do tej Európskej únie vstúpilo vtedy všetkých ostatných 10 či 11, dokopy nás bolo 11 členských, dokopy nás bolo 10, čiže tých ostatných 9 nových členských krajín, ak by sme boli obklopení členskými krajinami Európskej únie a my by sme v Európskej únii neboli. My totiž nie sme ani Nórsko, ani Švajčiarsko, ktoré má na to také dôvody alebo také príčiny, ktoré v prípade Slovenska nie sú naplnené. Takže náš vstup do Európskej únie aj po 20 rokoch hodnotím kladne, pozitívne. Myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie a myslím si, že za tých 20 rokov sme dokázali z členstva v Európskej únii veľa vyťažiť a to doslova aj v prospech bežných ľudí, ktorí na Slovensku žijú. Zároveň to ale neznamená, že tých 20 rokov je len úspešných. Zároveň to neznamená, že sme dokázali využiť to členstvo v Európskej únii naplno a už vôbec to zároveň neznamená, že sa Európska únia za tých 20 rokov nezmenila. Ona sa zmenila a bohužiaľ musím konštatovať, že v mnohých ohľadoch sa nezmenila k lepšiemu a treba objektívne tiež povedať, že v mnohých ohľadoch sme ani my na Slovensku, ale ani Európska únia ako celok nedosiahli tie ciele a nenaplnili tie predstavy, ktoré sme spoločne pred 20 rokmi mali. Mne to dnes teda príde, súhlasím, mám podobný postoj, že sme urobili dobre, že sme v Európskej únii, ale dnes mi trošku prekáža taká vec, a je to ako už dlhšiu dobu, že keď sa niečo kritizuje, tak to znamená, že to je zle. A mám pocit z tej Európskej únii a vôbec proste, alebo z niektorých tých hlasov, že nemáme právo na kritiku, že keď sa nám niečo nepáči, tak hneď chceme vystupovať z Európskej únie. To som chcel povedať, presne. To nie je pravda. Ja sa cítim ako v prvom rade ako Slovák, ale ako potom Európan a potom svetoobčan ďalej. Hej. Ale veď keď sa mi niečo nepáči, tak to skritizujem a poviem si, tak myslím si, že toto riešenie by bolo lepšie. A mám pocit, neviem, či so mnou súhlasíte, že dnes, keď sa niečo kritizuje v rámci Európskej únii, tak okamžite proste je to také, ako už ste na čiernej listine, alebo aj teraz, ja neviem, kritizujú sa proste krajiny Poľsko, Maďarsko, teraz už aj my, no keď máme nejaký iný názor. Ako to vnímate? Viete čo, ja vám niečo tak pripomeniem. Ja som dosť starý človek, tak pripomeniem ľuďom, ktorí sú narodení začiatkom 70. rokov ako ja. Ja som. OK, takže pripomeniem aj vám. Toto, čo zažívame pri reakciách, prepáč, že použijem ten výraz tých eurohujeristov, na takých tých nekritických euronačencov, na naše kritické poznámky o EÚ si absolútne presne pamätám z 80. rokov z totalitného komunistického Československa. Presne toto si pamätám pred tých 40 rokov. Presne toto, ako mi povedali, že keď
sa ti tu nepáči, tak choď preč. A hlavne si nepriateľ štátu, lebo kritizuješ systém, lebo chceš systém zmeniť. A dnes presne toto títo liberáli a progresívci nám hovoria: vy ste proti EÚ, vy ste proti našim partnerom, vy rozbíjate jednotu. Pane Bože, rozbíjate jednotu, veď presne toto som počúval v tých 80. rokoch, keď si dovolíš povedať niečo kritické, rozbíjaš jednotu ľudu a vlády a štátu a strany, a dnes rozbíjame jednotu tých šialencov, ktorí v skutočnosti majú absolútne bolševické rozmýšľanie a bolševický prístup k spoločnosti a k politike. Jednoznačne stojím si za tým, že ak kritizujem fungovanie inštitúcií Európskej únie, tak to nie je nič proti Európskej únii a rozhodne tým nehovorím, aby sme z Európskej únie vystúpili. Rozhodne nie. Ale to, že chcem byť v Európskej únii, to, že chcem, aby ľudia verili v ten európsky integračný projekt, to ma vedie k tomu, aby som otvorene upozorňoval na chyby toho projektu. Prepáčte, ak sa povadíte so svojou manželkou, manželom, so svojím bratom alebo so svojimi rodičmi, to predsa ešte neznamená, že chcete rozbiť rodinu a už ich v živote nechcete vidieť. Jednoducho je úplne nielenže oprávnené, ale je potrebné, ak má niečo fungovať, upozorňovať na tie chyby, ktoré to v sebe má. A tváriť sa, že Európska únia dnes funguje bezproblémové, je jednoducho lož. Absolútna lož. A nebezpečná lož. Pretože, viete, nenadarmo sa hovorí, že lož má vždy krátke nohy. Chvíľu kráča, ale veľmi dlho nie. A ľudia, ktorí dnes odmietajú hovoriť o tom, že to, kam sme došli pri budovaní, nazvem to, Európskej únie, najmä pokiaľ ide o fungovanie inštitúcií, nie je ohrozením existencie samotnej Európskej únie, tak títo ľudia zatvárajú oči pred realitou. Pretože ten nárast kritických nálad medzi ľuďmi vo verejnosti, a to v žiadnom prípade nie je len príklad Slovenskej republiky. Vidíme to dnes v celej Európskej únie a dokonca by som si dovolil povedať, že v západoeurópskych krajinách Európskej únie je dnes ten náraz kritických postojov a dokonca radikálne kritických postojov ešte väčší ako vo východnej časti Európskej únie. Tak toto je taký nebezpečný trend, ktorý keď opäť, podobne ako pri Green Deale, o ktorom sme sa rozprávali predtým, tak ak toto si neuvedomíme a nezačneme racionálne riešiť, tak sa to jednoducho skončí tým, že Európska únia a ten európsky integračný projekt absolútne stratí podporu verejnosti. A viete, bez podpory verejnosti môžete fungovať, ak ste v totalitnom režime. Ale chvála Pánu Bohu, tie európske krajiny sú dosť demokratické a v demokratickom prostredí bez podpory verejnosti nedokáže fungovať nič. Ono to tak vypadá z tých vašich odpovedí, že Európska únia by sa trošku mala zreformovať, je dobré slovo? Pozrieť sa na seba nejak sebareflexne, že teda tak, keď vidíme do keľu, že niečo nefunguje, tak predsa nebudeme presne jak tí bolševici. Jeden názor, už neviem, kto ho hovoril, sa mi veľmi páčil na túto tému, keď hovoril o Európskej únii, že dnes to funguje tak presne bolševicky, že keď vidíme, že niečo nefunguje, tak miesto toho, aby sme to zanalyzovali a so zdravým rozumom rozobrali, že prečo a našli riešenie, tak dnes sú tie riešenia, že tak ono to nefunguje preto, lebo to robíme málo. Tak pridáme. Áno, presne tak. No. Presne tak. Mne to tak pridáva, to znamená, hovorím preto o tom, že či máte pocit, že treba Európsku úniu trošku zreformovať, aby sa chovala so zdravým rozumom, a keď tak ako? Myslím, že Európsku úniu treba dokonca reformovať zásadne. A tých akoby reforiem, ktoré treba urobiť, je viacero. Bez toho, aby som išiel do detailov, pomenujem len tie kľúčové oblasti. Tou prvou je dôsledné uplatňovanie hodnôt. My sme totiž presvedčili a presviečame neustále obyvateľov členských krajín Európskej únie,
že to kľúčové, čo tvorí Európsku úniu, sú spoločné hodnoty. Napríklad hodnota demokracie, hodnota mieru alebo hodnota ľudských práv. V skutočnosti ale pristupujú európske inštitúcie k uplatňovaniu týchto hodnot tak selektívne a je to už také očividné, že tomuto ľudia prestávajú veriť a mnohí tomu už neveria. Jedným z úplne konkrétnych príkladov je postoj Európskej únie k 2 vojnám, ktoré sa nás nepriamo, ale dobre, nie úplne bezprostredne, ale celkom priamo dotýkajú. Jedna vojna sa odohráva na Ukrajine a druhá vojna sa odohráva na Blízkom východe. V pásme Gazy od útoku Izraela na pásmo Gazy zahynulo zhruba 34 000 civilistov. Z nich je 14 000 detí a 10 000 žien. Z 34 000, 10 000 žien a 14 000 detí. Túto vojnu pritom nepovažujeme ani za genocídnu, hoci ňou nepochybne je. Nepovažujeme ju ani za vyhlazovaciu, hoci ňou nepochybne je. A vôbec nás nezaujímajú ľudské práva civilných obetí pri tejto vojne natoľko, že na útočnú stranu, ktorou je v tomto prípade Izrael a izraelská armáda, vôbec nepovažujeme za dôležité prijať absolútne žiadne sankcie napriek tomu, že pred 3 týždňami po 2-mesačnom vyšetrovaní splnomocnenkyňa OSN pre okupované palestínske územia, takže nie je nejaká ruská propagandistka alebo nejaká, harabinovská propagandistka, ale oficiálna splnomocnenkyňa OSN pre palestínske územia vo svojej oficiálnej správe, ktorú pred 3 týždňami predniesla v Ženeve členským štátom OSN, napísala, že bez akýchkoľvek pochybností sa tam deje genocída a ako jedno z opatrení navrhla, aby členské štáty OSN okamžite zaviedli rozsiahle opatrenia vrátane sankcií zameraných proti izraelskej vláde a izraelskej armáde. V prípade Ruska sme tieto opatrenia nielen prijali okamžite, ale vlastne príjmame ich neustále, stále nové a nové. V prípade Izraela a teda konfliktu na Blízkom východe to nerobíme. Ľudské práva v skutočnosti posudzujeme selektívne a preto tie hodnoty jednoducho ľudia prestávajú veriť, že Európska únia je úniou hodnot. Druhou dôležitou reformou je to, o čom sa bavíme, je reforma politík. My na jednej strane sa tvárime alebo tvrdíme, že chceme zlepšovať životné prostredie, aby ľudia žili v zdravom životnom prostredí. Na druhej strane ale odstraňovanie obchodných bariér je pre nás absolútna mantra a v mene slobodného globálneho obchodu pokojne podporujeme opatrenia, ktoré brutálnym spôsobom zvyšujú uhlíkovú stopu a tvorbu oxidov uhlíka a oxidov dusíka do vzduchu, do ovzdušia. Brutálnym spôsobom prispievajú k znečisťovaniu svetových morí a svetových oceánov a brutálnym spôsobom prispievajú napríklad v Brazílii k odlesňovaniu amazonského pralesa. My sme neprijali žiadne sankcie voči konzervatívnej pravicovej vláde Brazílie, ktorá najvyšším tempom doteraz v histórii dovolila likvidovať amazonský prales, a to len s cieľom, aby z neho urobila poľnohospodársku pôdu, aby tam pestovala kukuricu, ktorú my potom bez cla dovolíme dovážať do Európskej únie. Čiže tá druhá reforma je reforma tých politík, ktoré robíme. A ktorá je potrebná, je teda reforma tých politík, ktoré uplatňujeme. A treťou reformou je reforma inštitúcií. Musím vám povedať, že berúc do úvahy aj uplynulé 4 roky mojej práce pre Európsku komisiu, vám poviem, že taký nezmyselný, drahý, byrokratický moloch, aký sme urobili z inštitúcií Európskej únie, nemá žiadny, opakujem, žiadny členský štát EÚ. A ak si niekto myslí, že my na Slovensku máme prebyrokratizovaný drahý štát, tak vám musím povedať, že je to nič oproti tomu, aká drahá a prebyrokratizovaná je dnes Európska únia. Hovorím to smrteľne vážne
ako človek, ktorý sa uchádza o mandát poslanca Európskeho parlamentu, ktorý o 2 respektíve 3 roky bude spolu rozhodovať o novom rozpočte Európskej únie. A hovorím to práve preto, lebo pri schvaľovaní nového 7-ročného rozpočtu Európskej únie v roku 2026 my musíme veľmi tvrdo požadovať zníženie výdavkov na úradníkov a na byrokraciu v inštitúciách Európskej únie, lebo tie miliardy, opakujem, miliardy, ktoré Európska únia míňa na svoj byrokratický aparát, sa stále zvyšujú a nafúkujú a tento trend jednoducho musíme okamžite zastaviť. A nie len kvôli výdavkom, ale aj kvôli tomu, že ten systém takého faktického riadenia, rozhodovania v Európskej únie sa stáva totálne netransparentným a totálne sa začína vymykať spod politickej kontroly. Čoraz viac akoby rôznych, síce drobných, detailných, oni to hovoria, že výkonných, ale v skutočnosti kľúčových právomocí získavajú rôzne inštitúcie, ktoré nemajú žiadny demokratický mandát, ktoré nikto nikdy nezvolil, ktoré sú v skutočnosti iba nejak zvláštne menovaní úradníci, ale ich pôsobenie má veľmi vážny vplyv napríklad na to, ako sa môžu čerpať a na čo sa môžu čerpať eurofondy. Záverečná otázka k tomuto. Je to možné? Moja odpoveď je to možné. A o tom, že táto odpoveď je realistická, o tom podľa mňa svedčí niekoľko faktov. Poprvé ten, že zďaleka nie som jediný, kto o týchto veciach takto hovorí a kto tieto veci takto chápe. Ja nie som žiadny génius a mnoho z toho, čo vravím, som vlastne zistil a naučil sa od ďalších ľudí, ďalších inštitúcií, ďalších organizácií a to poznanie tých negatívnych javov alebo negatívnych procesov alebo toho negatívneho vývoja v niektorých oblastiach v rámci EÚ je čoraz širšie a hlavne je čoraz viac podložené reálnymi analýzami, faktami, štatistikami a podobne. Druhý dôvod, prečo tvrdím, že to je reálne, je zásadná zmena spoločenskej atmosféry v členských krajinách Európskej únie. A ja vám poviem, a hovorím to veľmi vážne a s veľkou zodpovednosťou, že doterajší predstavitelia inštitúcií EÚ, ale aj predstavitelia tých, nazvime to, že tradičných, klasických politických strán v rámci celej Európskej únie budú veľmi nepríjemne prekvapení výsledkami týchto eurovolieb, ktoré tu máme o mesiac, pretože volebné preferencie strán, ktoré sa stávajú veľmi kriticky k fungovaniu Európskej únie, sú naprieč celou EÚ vysoké. A viete, mňa až uráža, keď nás ide kádrovať francúzsky prezident Macron, ktorého dôsledky politiky vo Francúzsku sú také, že tamojší nacionalistický front je totálnym lídrom prieskumov volebných preferencií pred európskymi voľbami, má takmer 20% náskok na čele týchto preferencií a všetci a aj znalci a dokonca kriticky k tomuto tej strane bývalých, teda otca a dcéry Lepenovcov, hovoria, že ten náskok je už taký veľký, že je nedostihnutelný. A preto, keď pán Macron sa usiluje nás kádrovať, tak nech sa najprv pozrie na svoju krajinu a nech sa pozrie na dôsledky svojej politiky, ak naozaj ten bývalý Front National, Národný front, alebo teraz sa volá Národné zhromaždenie tá strana, keď tam vyhrá tie európske voľby. Takže ja som absolútne presvedčený o tom, že v Európskom parlamente po týchto voľbách bude sedieť veľká, ale že fakt veľká časť poslancov a poslankyň, ktoré budú mať veľmi kritický postoj k Európskej únii a preto podľa môjho názoru je dôležité, aby to neboli len kriklúni, ktorí len búchajú do stola a kričia, ale aby každú členskú krajinu a aj Slovensko zastupovali v Európskom parlamente ľudia, ktorí idú do Európskeho parlamentu s kritickými názormi, ale zároveň s dostatočnými skúsenosťami,
z toho, ako funguje politika na národnej a európskej úrovni a takisto so schopnosťou komunikovať medzi sebou a vytvárať spojenectvá pre také riešenia, ktoré túto kritiku premenia aj potom na konkrétne činy a konkrétne reformy na úrovni Európskej únie. O tom rozhodne volič. Samozrejme. V každom prípade ďakujeme za návštevu v našom podcaste Braňovi Ondrušovi. Ja vám ďakujem za pozvanie a za veľmi príjemnú a zaujímavú diskusiu.